Ahojte, ďakujem pekne. Ja som vám Tomáš Háček a som architekt, už bolo povedané. A spolu so svojou rodinou, čiže so svojou priateľkou a bratom, máme takú architektonickú firmu, ktorá sa volá Nice Architects, kde sa snažíme robiť pekné projekty. A okrem toho robíme ešte aj taký jeden špeciálny projekt, ekokapsulu. Budem vám rozprávať našu cestu architektúrou, ako sme začínali a ako sme teda, ako stále pracujeme. A my sme takí slobodní ľudia, veľmi máme radi slobodu v našej tvorbe a popíšem vám proces získavania tejto slobody a udržiavania si slobody v tvorbe, pretože to je pre nás jedna z najdôležitejších hodnôt, či už práci, alebo aj v živote. Čiže toto malo byť všetko povedané k tomuto slajdu. Takže dôležité je začať. Čiže najprv vysvetlím, čo to znamená byť architekt, pretože keď som bol asi na strednej škole, tak som to vôbec netušil. Vedel som, že keď som ísť na vysokú školu študovať architektúru, tak musím vedieť kresliť, čo som vôbec nevedel. Doteraz som sa to nenaučil, ale bolo mi jasné, že teda chcel som byť samozrejme právnik, lebo metlok vtedy frčal, takže právnik, ale nakoniec som sa teda stal architektom. Ono, nie je dôležité vedieť kresliť ako architekt, dôležité je mať veľmi dobrú predstavivosť. Napríklad sa viem teraz postaviť sem a pozrieť sa na toto kultúrne centrum a viem si tu predstaviť 70 podlažný mrakodrap. Ako to je to dôležité predstaviť si niečo iné ako ostatní ľudia. Potom môžete byť architekt. Čiže to je ten dizajner. Taká typická predstava je, že architekt je umelec, ktorý spraví pár škíc, ich tak posunie ďalej a má vystaráno, pohodičku. Čiže ono to samozrejme aj tak je, hej, že ten architekt to samozrejme spraví, vymyslí to za tými pár čiarami, vždycky on už vidí toho o mnoho viacej, ako by sa čakalo. Potom taká druhá rola architekta je, že manažér. To znamená, že tie škice posunie týmu inžinierov a s nimi pracuje na tom, aby sa tá budova, verejný priestor, čokoľvek, interiér, aby sa to zrealizovalo. Čiže architekt je so svojou stavbou, budem hovoriť teda o stavbe, od začiatku, od jej narodenia, až do vtedy, dokým sa odovzdá užívateľom. Čiže naozaj celý proces, ktorý trvá niekedy až niekoľko rokov. Okrem toho, architekt má veľmi dôležitú úlohu aj pre spoločnosť. Či si to už chce priznať, alebo nechce. Pretože vlastne 100% času my všetci trávime v architektúre. Či už sme na ulici, či už sme doma, na záchode, či už sme hoci kde, furt sme v architektúre. A my ako architekti máme veľkú zodpovednosť a tak vlastne ovplyvňujeme vaše životy. Potom treba povedať, že architekti sú, je to tímová rola. Ako nikto to nie je, že jeden architekt, čo teraz všetko spraví. Vždycky to je nejaký tím, ono v tomto prípade je to samozrejme vždycky ten Messi. Hej, tá hlava toho celého, ale potrebujeme k tomu ten tím, aby sme dostali dobrú nahrávku od Iniestu a aby tam dobre bránil Sergio Busquets a tak ďalej. Čiže naozaj potrebujeme tých všetkých ľudí, ale vždycky je prezentovaný ten architekt, čiže preto tu stojím ja namiesto tých 7000 ľudí, s ktorými vždycky robíme. Čiže my máme to malé štúdio Nice Architects, sídlime v Bratislave, ale predtým, ako sme si ho založili, sme sa rozbehli do sveta, kde sme pracovali takmer, vidíte tam, polke západnej Európy, medzi inými aj v super štúdiách ako 3XN v Dánsku alebo BIG, čo patrí medzi top 1 svetových firiem. A tam sme získali také krídla, tam sme sa naučili vlastne, ako to v tej architektúre chodí, a naozaj, že dajú sa sny premeniať na skutočnosť. No a zistili sme ešte jednu dôležitú vec, že nechceme už ďalej pre nikoho pracovať, ako zamestnanci. Hej, že chceme robiť sami pre seba. Tak sme sa vrátili domov a založili sme si svoje štúdio Nice Architects. Čo robí taký architekt? Hej, čiže on najprv robí nejaké štandardné projekty, zákazky, ktoré niekto dojde za ním a mu ich zadá a on na nich pracuje, čiže je tam veľa limitov a my sa snažíme tieto štandardné projekty nejak premieňať na nejaké originálne projekty, lebo by nás nebavilo robiť stále to isté, tak preto sa tam snažíme mať nejaký originálny prístup. To číslo 25 na 75 je pomer projektov, ktorý sa postaví. Čiže 25% projektov sa postaví a zvyšných 75% sa nepostaví. Čiže architekt trávi veľa času takým trénovaním vlastne na to podstatné, čo je teda aj postavenie, ale samozrejme ten tréning musí byť veľmi kvalitný, aby to, čo sa postaví, je naozaj to najlepšie. Toto, samozrejme, mladý architekt teraz príde z tej Európy domov, teraz tam projektuje mrakodrapy, knižnice a tak ďalej, príde domov a teraz, že čo? Hej, že založí si vlastné štúdio,
No a samozrejme mu nikto nezavolal, lebo nikto nevie, že má vlastne štúdio, tak sa musí spoľahnúť svojich kamarátov a rodinu. Teraz tí kamaráti peniaze nemajú, lebo sú rovnako starí ako on, tak teda asi pomôže tá rodina. Tak tuto náš prvý projekt si objednal jeden strýko, on chcel taký rodinný dom a chcel ho že trošičku prerobiť. To je katalógový dom typicky. Nakoniec v priebehu 2 rokov sme mu spravili niečo hen také, čo je vpravo, čiže úplne iné. Bola to taká zákazka, človek na tom vôbec nezarobí žiadne peniaze. Ale aspoň má prvú realizáciu, lebo to je taká typická otázka, že teraz je architekt, že či si niečo postavil. Hej, treba povedať, že my ako nestaviame, my to projektujeme. Potom tuto je vlastne ten dom v tej situácii. To je o tej zodpovednosti v nejakej tej spoločnosti. Že keď postavíme dom pre klienta, to je jedna vec, ale toto je celý nejaký development, kde je vzťah k tomu okoliu, k tým iným stavbám, k nejakej prírode, čo tam je to jazero a tak ďalej. Čiže to sú všetko veci, ktoré treba reflektovať. A tam vľavo sú také tradičné domy, čiže také niečo, ako on chcel. Tam vpravo sú teda také moderné a my sme mali taký pozemok medzi nimi. Čiže snažili sme sa to tak spraviť, že aj troška po jeho vôli, aj tak, aby to tam nejako zapadlo, aby to bolo aj moderné. Čiže dúfame, že sa nám to teda nejako podarilo. A teda aj viacero ľudia oproti golfové ihrisko a poznajú tento náš dom, aj tí ľudia, ktorí, že aha, bol som v Borši, to je hrubé Borši a je tam takýto dom, čiže taký zapamätateľný. Potom ďalšia časť našej práce je zadanie od developera. Čiže príde za vami človek, povie, tak, tuto mi naprojektuj nejakú bytovku. On nám už dal v tomto prípade taký hotový projekt a chcel, aby sme teraz spravili nejaký realizačný projekt, teda to dotiahli. Ale my s tým nie sme OK, my radi navrhujeme vlastné veci, tak sme mu na vlastné náklady spravili niečo takéto. A on povedal, že super, dobre, tak to spravíme podľa vás a spravíme takýto dom. Ten dom mal vyzerať úplne inak. Čiže skončili sme pri takomto dome a vždy sa snažíme vložiť niečo originálne, nejakú takú našu fintu. A v tomto prípade sú to tieto balkóny, ktoré sú modifikované alebo tvarované podľa toho, ako ide slnko, musia byť zakryté, aby troška zachytávali hluk, lebo je to pri frekventovanej ceste. A vznikli takéto veľmi zaujímavé balkóny, ktoré tvoria charakter toho domu, čiže sú veľmi zapamätateľné. Zase je to v senci a už tam skoro napríklad pri takej ceste, už tam bolo skoro aj havária, ako ľudia idú v aute, tak to pozerajú, že fíha. Takže to tiež tá architektúra ovplyvňuje ľudí, ako som už hovoril. Ďalšia časť našej praxe sú architektonické súťaže. To je vec, kde robíme zadania ako napríklad knižnice alebo veci, ku ktorým sa nedostaneme na Slovensku, pretože tu sa to robia také menšie veci, alebo ku ktorým sa nedostaneme ako mladí architekti. Čiže robíme architektonické súťaže. To 1:10 je pomer vyhratých súťaží. Svetové ateliéry vyhrajú zhruba 1 z 10 súťaží, čo je tým pádom 9 súťaží robíte zadarmo. Práca na jednej súťaži robí treba 5 ľudí v priebehu 1 mesiaca, čiže naozaj kopa práce, ktorá vyjde na vnívoč, keď to súťaž prehráte. A svetové ateliéry ich prehrajú 9 na to, aby jednu vyhrali. Čiže iné ateliéry možno niekedy nevyhrajú za celý život nikdy. My máme možno aj lepšiu štatistiku ako tie svetové zatiaľ, teda tak super. A toto bola naša prvá súťaž, Housebot, do Čunova. Tu zase taká finta bola v tom, že bol zadaný príliš veľký objem, čiže my sme polovicu toho housebotu takto zanorili pod zem, čiže celá tá obytná časť je dole, čiže spálne, a hore je vlastne pekná presklená obývačka. A tuto sme hore to tak vysunuli troška a spravili sme taký skokanský mostík z toho housebotu a celé to také pekné drevené, čiže všade si tam môžete polihávať a je to také veľmi príjemné. Čiže je to taký, a vyhrali sme nakoniec 3. cenu za toto. Potom toto bola taká súťaž do Austrálie, to radšej robíme súťaže do zahraničia. Toto bola súťaž do Austrálie, do Adelaide, kde toto bola nemocnica v Adelaide, ktorá sa presúvala preč niekde do druhej časti mesta. No a otázka bola, čo s týmito budovami? Čiže my sme pristúpili k tomu tak, že tieto budovy v strede, ktoré sú nehodnotné architektonicky, tak tie sme sa rozhodli zbúrať a z tých trosiek alebo z toho bordelu postaviť 60-metrový kopec. Hej, čiže bola to taká vcelku akože halus, pretože už postaviť vôbec kopec trosiek, to ešte nikto nespravil, väčšinou to boli také 12-metrové kopce, čo sú na svete. Toto spravili sme teda 60-metrový. Tento kopec funguje ako taká veľká klimatizácia, pretože sa v ňom nachádzajú šachty, ten kopec má nejakú svoju stálu teplotu, čiže funguje ako klimatizácia a ochladzuje celú štvrť. Keď je tuto na kopci 40 stupňov, tak tuto dole sa vyfúkuje vzduch, ktorý má 21 stupňov. Čiže na týchto námestiach zrazu nie je 40, ale treba 30, 35 a tak ďalej. Čiže to bola taká
také veľmi inovatívne. Tento projekt je taký, si myslím, že veľmi zaujímavý a inovatívny, možno ešte viac ako tá ekokapsula. Potom sú tu projekty, ktoré si sami iniciujeme. Sú to projekty, ako napríklad tu sme robili kvetinovú reklamu, ako oproti iným, čiže kvetinová reklama pre Heineken. To bolo také zaujímavé, že obrátiť niečo, čo je negatívne, ako tieto billboardy a spraviť to pozitívne, čiže s kvetou. Potom sme vydali knihu Mladí slovenskí architekti spolu s Katarínou Trnovskou, kde sme predstavili mladých slovenských architektov, čiže architekti nielen kreslia, ale aj propagujú tú architektúru, píšu o architektúre, čiže napríklad prídu aj na TEDx a rozprávajú o architektúre. Potom najväčšia sloboda je, keď máte vlastný biznis. Hej, čiže to je ekokapsula. To sme vlastne robili súťaž v roku 2009. Tam sme vytvorili takúto bunku. Je to taká malá mobilná obytná bunka, ktorá je sebestačná. A furt sme na tom pracovali iba tak trošku, až do roku 2014, kde sme chceli ísť na Web Summit a trebalo tam zahlásiť svoj startup. My sme žiadny nemali, ale tak sme si povedali, že tak skúsime teda tam prihlásiť ekokapsulu, lebo kto sa tam zahlási, tak vyhrá dva lístky na Elona Muska. Tak my sme sa prihlásili, nás tam zobrali. No a až do roku 2015 sa nám podaril tento prototyp, ktorý je teda aj celkom funkčný a pokračujeme na tomto projekte ďalej. Čiže tuto je to vysvetlenie, čo to vlastne je. Je to kapsula poháňaná slnkom, vetrom, zbiera sa dážď, ktorý sa potom filtruje na vodu. Vnútri to vyzerá nejak takto, to je ten prototyp, rozťahovacia posteľ, kuchynka, za týmito dverami sa nachádza vecko so sprchou. Najväčší problém bol navrhnúť vecko v kapsuli, akože vôbec technicky. Potom, že prečo kapsula je taká dobrá, pretože je to vlastne spojenie karavanu, domu a takej mikroelektrárne, čiže a zabalená v takom veľmi sexy tvare. Čiže to je taká najviac kompetitívna výhoda oproti iným veciam a niečo také ako na nej neexistuje. Teraz za posledné mesiace sa nám ozvalo zhruba 15 000 ľudí, ktorí si to chcú kúpiť a od nich sme dostali takú spätnú väzbu, že ako sa tá kapsula vlastne dá použiť. My samozrejme sme tu predstavu mali, že to bude nejaká obytná bunka, ktorá vie prežiť v divočine vlastne nepripojená na siete. To bolo väčšinou pre tých individuálnych ľudí. Ale ozývajú sa nám aj strašne veľa firiem, ktorí to chcú použiť ako treba z rôzne hotely. Či už je to niekde v Alpách, alebo je to niekde na pláži, na Bali. Alebo sa nám ozývajú nejaké banické firmy, ako ubytovanie pre baníkov niekde na púšti. Potom ešte dôležité, také celkom zaujímavé, je ubytovanie napríklad pre študentov v mestách, ako je New York, Paríž, San Francisco, kde je to nájomné strašne drahé a na nejaké nevyužité parcely sa dá táto kapsula. Môžu tam tí študenti, nielen študenti, samozrejme, hoci kto bývať. Čiže táto kapsula bude podľa nás úspešný projekt vtedy, keď sa nám to podarí čo najmasovejšie rozšíriť po celom svete. No a také naše krédo je toto Love and Logic a Idealist. Ide o to, že musíte, čo robíte, robiť s nejakou láskou, to je samozrejme teda, musíte mať v tom aj tú logiku, alebo respektíve také vedomosti. Zase neplatí v tejto architektúre to, že treba byť skromný, ako netreba. Treba byť proste sa snažiť byť najlepší architekt na svete. Lebo keď budete, ja neviem, tretí najlepší architekt na svete, tak je dosť možné, že budete najlepší architekt na svojej ulici. Hej, zase to opačné, čo sa tu dneska celý deň hovorí, tak tu netreba byť až taký skromný, ale treba mať vždycky nejaké svoje ideály, ktoré treba naplňať a to v tej architektúre je veľmi priam nutné. No a čo tak by som povedal na záver, ono častokrát je človek vystavený medzi dilemu, to sú vlastne vybrať si medzi dvoma možnosťami, ktoré ani jedna z nich nie je dobrá. Lenže, ako som vám ukázal, na tých možnostiach, čo všetko architekt môže robiť, tak tých možností je strašne veľa, čo všetko môže architekt robiť a všetky tie možnosti sú úplne perfektné. Čiže naozaj sa človek cíti slobodne a môže robiť takmer hocičo. Ďakujem pekne.